Vítajte pri ďalšom pokračovaní Impulzu zo špitálskej, audiovizuálny podcast Fakultnej nemocnice Nitra zo štúdia vďaka gymnáziu Cyrila Metoda. Ďakujeme veľmi pekne. Štúdio, v ktorom privítam ženu, čomu sa veľmi teším. Je to dáma, ktorú som, poviem takú osobnú skúsenosť, stretla a aj napriek tomu, že 7 rokov pracujem v nitrianskej nemocnici iba nedávno. A ja keď som sa s vami, pani doktorka, rozprávala, to bola, mnou prechádzali také až, neviem to ako, ale vy ste tak neskutočne charizmatická žena, aby som bola konkrétna, Slavomíra Kováčová, neurologička, lekárka neurologickej kliniky Fakultnej nemocnice Nitra. Som vás teraz dostala do rozpakov, čo vidím? Trochu, hej. Nie, ale ďakujem. My aj s našou Zuzanou, ktorá nám teda spravuje sociálne siete v našej nemocnici, my sme vás s otvorenými ústami počúvali a ďakujeme, že ste si našli čas hovoriť o tak dôležitej téme, akou je ochorenie skleróza multiplex, ale pekne po poriadku, lebo vždy, keď mi sem zasadne nejaký hosť, tak začínam dátumom, inak to nebude ani vo vašom prípade. 1.10.2008 ste nastúpili do Fakultnej nemocnice Nitra. Následne ste si spravili špecializáciu z psychiatrie. Naopak, v 2008 ste nastúpili, v 2003 z psychiatrie, v 2009 neurológia. A teraz ma zaujíma, že čo psychiatria sa nám páčila? Nie, nebola to moja srdcovka. Priznám sa, bola to taká nutná voľba po skončení vysokej školy, keďže ja som chcela vždy robiť neurológiu, ale vtedy v tom období bolo veľmi problematické dostať sa na pozíciu neurológa, takže tá psychiatria bola k tomu svojím spôsobom trošku taká, možno sa týkala toho nervového systému mozgu, takže urobila som si atestáciu, ale nechytilo ma to. A ako náhle sa naskytla príležitosť, tak som sa na tú neurológiu dostala a som v nej doteraz. Ste od toho 2008. v Nitrianskej nemocnici na neurologickej klinike a dá sa hovoriť o vás ako je to pozícia ako hlavný lekár ochorenia sklerózy multiplex, alebo aký máte, lebo keď som volala vášmu prednostovi, že by som chcela niekoho na kameru a chceli by sme sa rozprávať teda o skleróze multiplex, on povedal, že jednoznačne pani doktorka Kováčová, ja vás za ňou odprevadím. Kedy vám, a nechcem povedať, že prischla, ale odkedy teda sa fokusujete a venujete práve tomuto ochoreniu? Je to asi od nejakého roku 2011. V podstate také 2 roky po atestácii som bola, nejakým spôsobom som sa dostala do tejto ambulancie, ktorá sa vtedy len rozširovala a naozaj tých pacientov nám stále pribúdalo. Takže potom mi nejako zostalo to miesto, čiže momentálne som vlastne pracujem v ambulancii ako v pozícii vedúceho lekára, ale tak necítim sa tak, sme tam, vlastne pracujeme tam viacerí lekári, momentálne teda máme jednu lekárku na materskej, jedna pani doktorka nám odišla do Bratislavy, ale zostáva na parciálny úväzok a máme jednu veľmi šikovnú mladú kolegyňu, ktorá mi teraz veľmi pomáha, takže veľmi dobre sa etablovala. Takže a vy síce hovoríte o ambulancii, ale u nás v nemocnici sa tomu hovorí, a teraz neviem, či hovorím správne, že je to centrum sklerózy multiplex. Aký je rozdiel? Ono vlastne všetky, dá sa povedať, že na Slovensku máme v súčasnosti asi 14 týchto centier, alebo teraz pribudlo ďalšie, čiže nejakých 15, ale ono sú to vlastne ambulancie, špecializované ambulancie, ktoré fungujú pod neurologickými klinikami. Nazývajú sa centra, ale žiaľ nemajú štatút centier, ale to trošku súvisí. Je to taký problém, ktorý už riešime roky s hlavným odborníkom, s poisťovňami, nejako to nevieme doceliť, pretože tie centra by potom mali mať úplne iné aj personálne vybavenie a to je naozaj taký beh na dlhé lakte, stále aj neurologická spoločnosť tým bojuje už roky, čiže je to veľmi, uvidíme, čo nám prinesie. OK, poďme hovoriť o tom ochorení, ktorému sa venujete, ako ste aj spomínali, teda nejaké 2 roky po tej atestácii. Skleróza multiplex po slovensky aj roztrúsená skleróza je teda známa aj ako ochorenie tisícich tvári. Čo to je za ochorenie? Poďme si ho priblížiť. Kedy by sme mali spozornieť, ak sa nám čo deje, že by sme možno mali navštíviť toto centrum? Je to vlastne autoimunitné ochorenie, čiže je to v podstate ochorenie imunitného systému, ktorý sa nejakým spôsobom, nazve to v odzvukách, zblázni a začne bojovať alebo napádať vlastné nervové štruktúry centrálneho nervového systému, čiže mozog, miechu a očné nervy a v podstate dochádza kvázi k tomu, že nervové vlákna, ktoré sú obalené takým obalom, ktorý sa volá myelín, tak ten sa začína rozpadať a vlastne to nervové vlákno sa stáva menej cenné a dochádza tam vlastne k zápalu a tým pádom sa mení proste prevod nervovým vzruchom
mozgom a vznikajú u pacienta nejaké ťažkosti, ktoré vyplývajú práve z toho akútneho zápalového poškodenia niekde v mozgu alebo v mieche alebo v očnom nerve. Ako ste spomínala, presne je to ochorenie tisícich tvári. Ono máme také určité príznaky, ktoré sú, povedzme, že kvázi typické, že keď s tým pacient už príde a povie, že jednoducho ja som napríklad prestal vidieť ako na jedno oko, bolí ma, trvá to viac ako 24 hodín, tak už vieme, to bude asi možno zápal očného nervu a to už je veľmi, veľmi typické pre roztrusenú sklerózu, čiže sa orientujeme vlastne potom už v tých vyšetreniach týmto smerom. Alebo to môže byť naozaj čokoľvek, môže to byť zhoršenie chôdze, môže to byť oslabenie jednej končatiny, ruky, nohy, proste naozaj čokoľvek, dokonca únava, dokonca také príznaky, ktoré by som povedala, že sú také ako skôr netypické, ale môžu dokonca predchádzať ten rozvinutý klinický obraz toho ochorenia, napríklad únava, dokonca porucha koncentrácie, nevýkonnosť pamäťová, čiže toto tiež je s tým spojené. Keď ste hovorili o tých rukách, o tých končatinách, je to nejaký dočasný výpadok tej chôdze, alebo teda to neposlúchanie rúk? Áno. Ono vlastne takou najčastejšou formou tej roztrúsenej sklerózy, ten priebeh sa volá, že to je tzv. Že relapsujúco remitujúci. Čiže vlastne, keď vznikne nejaká zápalová udalosť v mozgu alebo v mieche, tak ono v podstate sa prejaví častokrát nejakou klinikou, to znamená, že áno, strpne, oslabne mi ruka alebo noha. A ono vo väčšine prípadov, hlavne v tých prvých atakoch alebo tých relapsoch, tak sa to nazýva odborne, tá symptomatológia ústupí aj sama od seba. To znamená, že ten pacient môže potom tú situáciu vyhodnotiť, že ale veď sa mi v podstate so mnou nič nedialo, ako utlačil som si ruku alebo som si ju presílil. Čiže toto môže to uniknúť pozornosti aj pacienta odborníka, ale potom, keď sa už tie ataky alebo tie relapsy vlastne opakujú v čase, tak môže potom už nie po každom tom ataku alebo relapse prísť k úplnej úzdrave. Čiže potom tom pacientovi už môže zostať napríklad zhoršená chôdza, zhoršená vlastne hybnosť ruky, vlastne oslabený zrak, takže nemusí to byť vždy s tou úpravou. Takže je lepšie si to odsledovať? Je lepšie čím skôr vyhľadať lekárskú pomoc. Je dôležitá včasná diagnostika v prípade sklerózy, lebo ja som si čítala, teraz neviem, či hovorím pravdu, že je viacero typov a potom aj v závislosti od toho typu sú iné typy liečby. Áno. Poďme to priblížiť divákom. No, takže najčastejšou vlastne formou je práve takzvaná tá relapsujúca remitujúca forma. To znamená, že prichádza vlastne v určitých takých atakoch, kedy sa objaví nejaká neurologická symptomatológia, ktorá odoznie buď spontánne a väčšinou vlastne s úplnou úzdravou, ale potom časom naozaj tie ataky môžu vlastne viesť k stále viac a viac poškodzovaniu nervového tkaniva, k zániku nervových buniek a to už potom so sebou prináša takéto zhoršovanie celkovej vlastne mobility a tej psychickej výkonnosti, čiže vlastne nárast invalidizácie. Takže preto je naozaj veľmi dôležité hlavne podchytiť to ochorenie v tomto včasnom štádiu, pretože my v súčasnosti máme takú liečbu, ktorá dokáže naozaj ten imunitný systém, som to nazvala tak učesať, a upraviť ho tak, aby sa jednoducho nebojoval proti tým vlastným nervovým štruktúram, aby sme vlastne ten zápal zastavili a tým pádom, aby sme potom zabránili ďalšej devastácii toho nervového tkaniva, nervových buniek, keďže vieme, že nervová bunka sa nedá obnoviť. A ak to nestihnem, tak som v tom druhom type? A ak to nestihnete a vlastne prichádzate už v takom štádiu, že už máte aj ťažkosti, že už sa vám horšie chodí, že už vidíte, že jednoducho tá výkonnosť není taká dobrá, že už máte naozaj problémy s chôdzou, že máte problémy s rukami, tak to už je, väčšinou sa hovorí už tzv. Sekundárne progresívna forma, ktorá nastupuje vlastne po tejto relapsujúcej remitujúcej a tam už v podstate žiaľ máme možnosti nejaké liečby, ale my nemáme možnosti reparačné. To znamená, že zase vieme nejakým spôsobom oddialiť tú ďalšiu invalidizáciu aj u týchto pacientov, ale nevieme to ochorenie už úplne zastaviť. Čiže absolútne ideálne je, keď ten pacient príde v tých včasných štádiách. Ide tá diagnóza stanovená včas a keď sa včas začne liečba. Podľa Európskej platformy pre sklerózu multiplex v celej Európe trpí SM-kom, sklerózou multiplex viac ako 700,000 ľudí a okrem iného teda sa hovorí, že skleróza multiplex postihuje častejšie ženy ako mužov. Je vyliečiteľná táto diagnóza? Nie. Nie? Nie je vyliečiteľná, ale je liečiteľná, čo je veľké pozitívum, pretože pred možno, že 30 rokmi sme zažívali taký
terapeutický nihilizmus. My sme tým pacientom nevedeli poskytnúť nič, okrem také symptomatické liečby. V podstate neboli k dispozícii lieky, čiže dá sa povedať, že to ochorenie bolo častokrát spájané s tým, že fúha, mám SMK, rovná sa invalidný vozík. Dnes to vôbec nie je pravda. A vidíme to aj na našich ambulanciách, že napríklad tí pacienti, takí tí starí SMK-ári, ktorí naozaj v minulosti nemali tú šancu sa liečiť včas, tak tí sú naozaj ťažko postihnutí, ale dovolím si povedať, že potom tí pacienti, ktorí nastupujú tú liečbu teraz, tak majú úplne iné vyhliadky. Vy hovoríte o starých SMK-roch, ja viem, že ako to myslíte, ale paradoxne, ja neviem, prečo som si myslela, že skleróza multiplex je ochorenie starých ľudí, akože skôr narodených, a je to presne naopak. Áno, typicky sa vyskytuje skôr u mladších ľudí, najčastejšie medzi 20. a 40. rokom života, čiže naozaj je to vlastne potrebné o tom hovoriť aj preto, lebo sa to týka ľudí, ktorí sú v produktívnom veku, ľudí, ktorí potrebujú pracovať, ktorí si plánujú rodiny. Týka sa to, hovorili ste o tom, že práve naozaj najčastejšie sú postihnuté ženy, takže tam sú to matky, hej, sú to ženy, ktoré si plánujú rodičovstvo, deti, takže o to naliehavejšie je tá potreba o tejto chorobe hovoriť a takisto je vlastne o tej liečbe. A je toto ochorenie prekážkou pri nejakom úspešnom otehotnení a teda... Nie. Práve sa zistilo, že pacientky so sklerózou multiplex nemajú nejaké zvýšené riziko sterility, alebo respektíve teda, že by bol nejaký problém s otehotnením, ale čo je dôležité povedať, a dokonca ani samotné tehotenstvo nezhoršuje sklerózu multiplex, ba dokonca naopak. Tehotenstve sa pacientky majú relatívne dobre, pretože tam nastáva taký ako keby prirodzene taký útlom tých zápalových reakcií, takže oni to tehotenstvo znášajú veľmi dobre. Len je dôležité povedať, že keď pacient, čiže netreba sa báť, to chcem povedať, že ani plánovať si rodinu, my častokrát sa práve bavíme o tom s pacientkami, že boja mať deti, aby som ich od toho neodrádzala, ba práve naopak. Len je dôležité s tou pacientkou komunikovať, potom odkomunikovať aj to vlastne, že na akú liečbu nastavím, pretože nie každá liečba zase je vhodná od pacientky, ktorá plánuje tehotenstvo, pretože niektorá terapia môže škodiť napríklad plodu. OK, to je zase taká moja ďalšia otázka. Musím sa bať, že mám sklerózu multiplex, bude ju mať aj moje dieťa, alebo teda máme v rodine napríklad sklerózu multiplex, stará mama mojej céry má túto diagnózu, bude to mať aj moja dcéra, alebo dcéra mojej céry, dajme tomu? Je to takto dedičné? Nie, samotná choroba nie je dedičná, aj keď sa predpokladá, že je tu určitá dispozícia. To znamená, že hovorí sa, alebo také tie veľké populačné štúdie preukázali, že pacientky, ktoré trpia sklerózou multiplex, takže to riziko, že ich dieťa bude mať SMK, sa pohybuje na úrovni bežného populačného rizika, čiže nejakého 1-2%. Iná situácia je, keď majú obidvaja partnery sklerózu multiplex, tak tedy už to riziko vzrastá dokonca na nejakých 30%, že je tam teda možnosť, že to dieťa bude mať sklerózu multiplex. Takže ešte nie je to dedičné ochorenie, ale možno nejaká predispozícia tam je. Máme inak aj my napríklad v centre zo pár takých tých SMkových rodín, že napríklad matka a dcéra majú SMku. Teraz som sa momentálne ocitla na sociálnych sieťach. Pozdravujem Sandru Borbeliovú. Tá sa pýta, ktorý ročník medicíny bol pre vás najťažší? No, asi druhý s anatómiou. Aha, OK. A Marcela Ružičková sa pýtala, aká je pravdepodobnosť recidívy po mozgovom infarkte v prípade 80-ročnej pacientky. Vieme odpovedať na toto? Mozgovom infarkte? Asi náhlavná mozgová príhoda. Ja viem, že teda s vami o tej SMK, ale neviem, že či na toto by sme vedeli ako neurologické lekár. Ťažko povedať, lebo tam tie rizikových faktorov je veľa. Závisí od toho, že aký typ cievnej príhody to bol. Hej, či to bola spojená kardioembolická, ťažko sa na to. To je veľmi ťažko, samozrejme, že rozumiem. Áno, to je veľmi široká téma. Určite áno. Ešte keď vás tu mám, pani doktorka, možno jedna z posledných otázok. Vždy sa každého pýtam, že ako sa starať o ten, ktorý orgán, o tú časť tela. Dá sa nejak predchádzať skleróze multiplex, alebo môžem niečo zmeniť vo svojom živote, aby som ju nedostala? Určite. Ja hovorím, že polovica úspechu je ten vlastný postoj. To znamená, že nielen pasívne konzumovať tú drahú liečbu, ktorá je naozaj veľmi drahá, je to finančne náročná liečba, ale teda pokiaľ je indikovaná, tak určite ju dostáva každý pacient. Ale vždy hovorím pacientom, že nie je to iba o liečbe, je to o tom, ako sa nastaví psychicky. To znamená, že naozaj vyrovnať sa s tým. Sme tu mali pred chvíľočkou teda aj psychológa, takže určite, ak má teda pacient problémy s tým, treba aj toho psychológa vyhľadať. Veľmi dôležitý je životný štýl, to znamená, že vyvážená racionálna strava, zase nie je rôzne nejaké drastické diety, žiadna nefunguje. A samozrejme pohyb. A hlavne ten optimizmus.
No, ja som vám hovorila, že to bude super. Pevne dúfam a verím, že ste to cítili aj vy, to, čo vyžaruje z pani doktorky Slavomíry Kovačovej, ktorú som mala v podcaste. Impuls zo Špitalskej. Veľká vďaka, neurologická lekárka Fakultnej nemocnice Nitra, odborníčka na sklerózu multiplex. Všetko dobre. Aj všetko dobre, ďakujem. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem pekne. Majte sa.